Z dôvodu rekonštrukcie mosta je od 22. júla úplne uzavretá cestná komunikácia v úseku z Holíča do Hodonína. Pravidelná autobusová doprava je dočasne nahradená železničnou dopravou. Po 15 rokoch tak ožíva premávka na železničnej trati spájajúcej obidve prihraničné mestá. Musíme skonštatovať, že robí sa most, opravuje sa. Konečne po 4 či 5 rokoch sa táto aktivita spustila a myslím si, že bolo 5 minút po 12. To, čo som hovoril, pôvodne bol zámer opravovať ho v polovičnom profile cez svetelnú signalizáciu, že by bola zabezpečená tá čiastočná premávka mimo tej kamionovej prepravy. Bohužiaľ, statik skonštatoval to, čo skonštatoval. Most sa musí zrútiť naraz celý a vystaviť nový, lebo je v takom stave. Samozrejme, muselo mesto na to reagovať vo vzťahu k tej výluke a hlavne počas tej turistickej sezóny, kedy Holíčania chodia nielen za nákupmi, ale aj na kúpalisko do partnerského mesta Hodonín. Nebolo to jednoduché, ale som rád a chcem týmto poďakovať jak Českým dráhám, tak Slovenským dráhám, našemu pánovi ministrovi, samozrejme aj spoločnosti autobusovej, ktorá sem pristavuje autobusy, aby tí ľudia odtiaľ to nemuseli ísť peši, ale je kontinuálne zabezpečená ich preprava do tých cieľov, ktoré si oni zadefinovali. A čo sa týka toho vlaku, hovorím, objednal to nakoniec Juhomoravský kraj v spolupráci s dráhami Českej republiky a Slovenskej republiky. Počas dočasnej obnovy železničnej dopravy medzi Holíčom a Hodonínom premáva v pracovných dňoch 10 párov osobných vlakov, 6 párov počas víkendu. V zmysle platnej tarify malého pohraničného styku je základná cena cestovného lístka medzi obidvomi stanicami euro a 20 centov. O prepravu v oboch smeroch je aj podľa slov vlakvedúcich veľký záujem. Áno, áno, je to, jezdí to plné ty vlaky. I na Slovensko, i do Čech zpátky. Tie spoje sú, dá spoje takmer plné, tých všetkých 6 až 10 spojov denne je, býva prevažne teda zaplnených? Áno, určite jezdí to plné ty vlaky, tam aj späť. Vlakové spoje sú možnou alternatívou pre motoristov, ktorí musia absolvovať 20 km dlhú obchádzku cez Skalicu, Sudomiežice a Rohatec do Hodonína. Vlak odvezie ľudí nielen za prácou, ale aj za nákupmi či na hodonínske kúpalisko. Vítali ste túto možnosť? Ale áno, ja jezdím sem teda ako málo, ja pochádzam z Holíča, jezdím sem za sestrama, ale pro mňa je to ako výhoda, že nemusíme to objížďať, jak pôvodne bylo plánované, že to bude sa objížďať na Skalicu, takže toto je pro mňa ako výhodnejší, sú spokojená. Je to veľmi dobré, ale myslím si, že to kúpalište by mohlo byť aj v Holíči. Po takej dlhej dobe, že sa nebudovalo kúpalište v Holíči, je to smutné. Takto je to dobré, je to určite dobré, aspoň sa spraví ten most tuto v Hodoníne, ale si myslím, že malo by to byť tu to kúpalisko v Holíči, takže asi tak. Je to super. Využili ste už tento vlak viackrát, alebo ste tu prvýkrát? Prvýkrát. A plánujete ešte? Áno, určite. Práce na oprave mosta si vyžiadajú úplnú výluku cestnej dopravy, ktorá by mala potrvať do 31. októbra tohto roku. Som rád, že v tomto smere pomohol aj partnerský starosta z Hodonína, za čo chcem poďakovať. Všetkým zainteresovaným ďakujem a som rád, že to vyše dvojmesačné úsilie nakoniec sa pretavilo v dobrú vec.